reakciu neznamená dneska, keď je tá reprepauza. Tak čo urobíš reakciu na reprepauzu? Dneska sa ideme pozrieť na zápasy, hlavne sa zamerám na Slovensko, to bude aj osobitne dnes večer, ale teraz sa zamerám na Ligu národov a repre. Takže ideme na to. Takže sme tu na štvrtkovom zápasu UEFA Liga národov. Uvidíme dneska toto video sa zamerám na Ligu národov. Čisto na Ligu národov sa dneska zameriame. Ideme tu prvý zápas, ktorý skončil, Dánsko-Portugalsko 1-0. Eriksen nepremenil penaltu, potom tam bola surovosť od Vitíny a dalo tam, bolo tam určite surovosť, bolo to tam na 5 78 rozhodol hráč Manchester United, Højlund pekný gól a potom a ešte lepšie mu tam nahral. Hráč, ktorý išiel akože tak ku nemu bližšie a dal gól. Bližšie ku bránke a Koštu prekonal. Teraz to keď... Dobre, takže ďalej toto nie prvé zápasy. Vidíme prvé zápasy. Prvé zápasy sú hneď tu. Potom tu máme zápas Holandska, Španielska, kde Španieli remizovali 2-2 a Nico Williams 9. minúte otvoril. Gakpo dal gól. Kluivert mu výborne, Kluivert sa vrátil do reprezentácie po dlhých mesiacov, či bolo 2 rokov. Potom Huijsen musel ísť teraz zraneného Kubarsiho, ešte neviem, aký stav to bude, ale pre našu Barcelonu to je zle, lebo Kubarsi je fakt jeden kľúčových hráčov Barcelony, takže bude to dosť zle. Potom Reinders dal gól, Frimpong mu nahral hneď po čase, ale Merino, Ferrino. On musel dať 93. Nikomu nebolo hrať zápasu, myslím. I by si to zaslúžil, podľa mňa má vynikajúci výkon. Na Slovensku sa tento video neobratíme, ale tu máme potom Chorvátsko, Francúzsko. 2-0 ale nepostupili nakoniec. Budimír a potom Perišič to rozhodol a potom podkúpenie Česora rozhodol Pavekana a to bolo všetko, tomto zápas nemám čo hovoriť. Potom Taliansko, Nemecko, posledný zápas prvých zápasov. Tonali 9. minúte otvoril. Neviem, či tam nebol teč, ale asi nie. 49. minúte, ale Kleinstein, Kimmich mu nahral a Gorecka. Potom ešte Kimmich znova nahral Goreckovi. A tak to bolo. Gorecka má vynikajúci zápas, aj trénerov hlavy. Potom tu máme ešte Bulharsko, Irsko 1-2 pre Irsko, Grécko, Škótsko 0-1 pre Škódov, Kosovo, Island 2-1 pre Kosovo, Rakúsko, Srbsko 1-1, Slovensko 0-0, Ukrajina, Belgicko 3-1, Arménsko, Gruzínsko 0-3, Turecko, Maďarsko 1-3, ale to máme potom už len. A ideme na dve zápasy. Posledné dvoje zápasy, potom tu ešte 6-1 Gruzínsko, Arménsko 0-3, Škótsko, Grécko, Srbsko, Rakúsko 2-0, Slovensko po predĺžení prehralo so Slovencami 1-0, Maďarsko, Turecko 0-3, Island, Kosovo 1-3, Irsko vyhralo Bulharskom 2-1, Belgicko vyhralo 3-0 a tak postupilo. A potom tu máme ešte zápasy. Francúzsko, Chorvátsko. Francúzi predvedli vynikajúci výkon a po penáltach porazili Chorvátov. Najhorší zápas z histórie pre Chorvátov, podľa mňa, myslím. Aspoň tak písali na... Ale neviem, ja som to nekúkal, bo ja som... No, najhorší zápas z histórii Chorvátov. Bolo to pravda, som videl tým z tých
však to je hanba Chorvátska. Hanba! A to ešte on otvoril v 52. minúte o isté. GG. 2-0 a potom Dembele dal gól. A 3-0 ale potom to po penáltach až počítal. Potom predĺženie to sa nič nedalo ani strelil. A potom Baturina, čo to neposlal tú penáltu, to je nemyslí vážne. Potom Mbappé pre neho taký mora, to kto je za chlapa? Toho chlapa ani nepoznám Nikola Mora. More? To je More? Tak More, a co? Čuameni potom premenil Ivanovič jeho. Filip? Keď je to Filip, tak ho poznám, ale keď... A Fraňo, to čo je? To čo za hráči tom? Potom Kunde nevieme penáltu, ale to vôbec nevedel, lebo potom Mario Pašalič. Či Marko, či kto to je? Marko a Mario, neviem asi Mario, skôr Mario. A to presne Mario. Mario Pašalič potom premenil penáltu. Potom Komlany, Jakini a Jakič. To čo sú za mena tam? Ten zápas penálty, ale som si videl. Kristian Jerkič rovnakal, ale budú to hráči, potom skúdneme aj zostal. Hernández nepremenená penálta, potom Kaleta dal gól, Dule dal gól, potom Stanič a Upamecano rozhodol. Ale Upamecano je GOAT. Potom tam máme 3-3, Nemecko-Taliansko, to bol zápas môj, prvý polčas som len kúkal, tu bol prvý polčas. Toto potom niečo, to je žlté karty, nech si tam faul, koľko čo, ale mne to je jedno. Potom Kimmich dal z penalty gól, to bol faul Bordiona, potom Kimmich dal penaltu. Potom Musiala, Kimmich mu nahral, Kimmich bude najlepší asistent za chvíľu. Potom Klenčten a zase Kimmich. Nemyslíte vážne, ten Kimmich nahral. Potom 3-1 Keane. 3-2 Keane. Keane ešte mohol dať hat-trick, ale to nedali. Penáltu kopať, asi, alebo išiel head. To je športové správanie. Aj to čo bol? Potom tam máme 5-2 zápas po predĺžení. Portugalsko, Dánsko, Portugalci. Sice Ronaldo nepraví penáltu, ale je full gól. Aj keby nepromenil 1000 penáltu. On je kód Messi na celého sveta. Futbal teda. Potom Ronaldo nepremenil penáltu, ale to vôbec sa nestaráme do toho. Potom Andersen si dal vlastný gól. Tam Bruno Fernandes kopol a si dal vlastný gól. A potom Christensen dal gól. Ale nie je to ten Christensen, to je taký iný. Potom Eriksen mu nahral. Potom Ronaldo dal gól. Potom Eriksen dal gól. No, a Dorgu mu nahral k tomu. Trincao dal na 3-2. Spasil Portugal. Potom znova Trincao je gól. A potom už len Ramos dal gól. A posledný zápas dnešného večera, dnešného GOAT, Zábaro dal gól. 8 minút penalty, to čo bol zápas, ja som to ani nemohol kúkať, že penalty tu tam mali. Oni tak si chcel spomenúť Euro 2024, to Macen. Jamal dal gól! Neviem, jak tam Hujsen mu nahral, ale nestaráme sa v tom tým. Babelič mu penalty. Tu všetky potom. Van Dijk dal, Merino dal, Kompemeš dal, Torres dal, Simon dal, Garcia dal, Garcia. Alex, ten veľkú zenu viem. Plank potom nepremenil, Jamal nepremenil. Taylor dal, Bajana dal, Malen nedal a Pedri dal Perli. No tak asi to dnešnému videu bude všetko. Sice to bolo krátke, ale my sa ešte dneska uvidíme aj na hlavnom kanále. Ešte taký video dám dneska, lebo dlho nevyšiel, tak ešte sa možno vidím, ale teraz si ide trošku uvoľniť zo školy a vidíme sa za chvíľu, asi tak o pár hodín.